Vítam vás na reflexiách architektúry v rámci predmetu Súčasné trendy v architektúre. Dnešná prednáška je úvodná v zmysle, že sa pokúsim načrtnúť vám nejaký obraz o slovenskej architektonickej scéne, o tom, čo nás vlastne čaká, prečo práve Slovinci a prečo práve tí Slovinci, ktorí budú sa prezentovať v tomto semestri. Keď toto absolvujeme, bolo by fajn, keby ste vedeli, alebo teda môžete sa samozrejme k tomu pýtať na nejaké otázky, komentáre. Tak ako sme minule si hovorili, že uchopiť nejakú architektonickú scénu je naozaj nie úplne jednoduché, tak ja sa o to dnes pokúsim a keď to náhodou nebude úplne dokonalé, tak sa za to vopred ospravedlňujem. Tento môj obľúbený obláčikový diagram, ktorý tu vidíte, je akýsi pokus o náčrt, o nejakú mapu. Obláčiková mapa architektonickej scény Slovinska súčasné, ale aj s nejakými preklikmi na tú históriu. A rovno by som upozornila na to, že slovinskú architektonickú scénu podľa mňa determinovali tri rozhodujúce postavy. Jednou bol architekt Jožef Lečník, druhou architekt Ivan Vúrnik a treťou architekt Eduard Rávnikar. Sú to osobnosti, ktoré sa viažú vlastne k 20. storočiu, ale ktoré rozhodujúcim spôsobom ovplyvňujú slovinskú architektúru v podstate až do súčasnosti. Každá z týchto osobností reprezentuje v tej slovenskej architektonickej tradícii niečo iné, zatiaľ čo Plečník je spojený s antickými súvislostiami slovinskej architektúry alebo mediteránnej architektúry. Eduard Rávnikar je architekt, ktorým zosobňuje, alebo jeho dielo zosobňuje brutalizmu z druhej polovice 20. storočia. A Ivan Vúrnik je architekt, ktorý v sebe je taký, by som povedala, trošku rozporuplný, lebo na jednej strane reprezentuje slovinskú ľudovú tradíciu a prítomnosť tejto ľudovej tradície slovinskej architektúry 20. storočia. Súčasne je to vlastne otec zakladateľ architektonického vzdelávania v Slovensku, takže veľmi dôležitá osobnosť. A každý z nich ako keby má nejaký svoj okruh nasledovníkov v priebehu celého 20. storočia až v podstate do súčasnosti. Všetky tie mená, ktoré tu na týchto mapách vidíte, sú architekti, ktorí jednak buď boli aktívni ešte okolo polovice 20. storočia, ako je treba z Milan Mihalič, alebo generácie architektov, ktorí prišli v priebehu druhej polovice 20. storočia, ako je Vodopivec, Kožer alebo Jurikobe. A nakoniec aj tá najmladšia generácia architektov, ako je napríklad Maruša Zorec, alebo Enota architekti, alebo treba z Špela Videčník. Prečo sú niektorí takí modrí? To som si dovolila vám urobiť takú, by som povedala, pomôcku. Každý z týchto ateliérov, ktorý má odkaz na ateliérovú stránku webovú, bude vlastne v rámci tejto série prezentovaný. Takže keď sa k ním budete chcieť vrátiť, stačí len kliknúť a prikliknite sa vlastne k ním do ateliéru a budete vidieť ich prácu. Vráťme sa ale teda ešte na začiatok, že ako to vlastne bolo s slovenskou architektúrou v 20. storočí, aby ste možno lepšie vedeli odčítať potom to, čo vám budú architekti na tých prednáškach v priebehu cykla semestra prezentovať. Tieto obrázky sú vám asi dôverne známe. Pražský hrad, všeobecne známa dostavba a prestavba a intervencie, ktoré sú spojené s prvou Československou republikou. A možno málo kto alebo nie každý si uvedomuje, že to bolo vlastne rozhodujúce spojenie, ktoré predstavuje slovinská a československá architektúra, lebo práve na Pražský hrad ako architekta Pražského hradu pozval Jožef Plečníka vtedajší prezident Československej republiky Tomáš Garrigue Masaryk. Plečník sa už v tom čase v Prahe vyskytoval. Bol tam práve na pozvanie ďalšie veľkej osobnosti československej architektúry Jana Koteru, ktorý je vlastne asi jeden z najvýznamnejších vôbec českých architektov 20. storočia. A Plečník a Kotera boli spolužiaci, obaja vlastne absolventi Wagnerovej viedenskej školy architektúry.
a práve tento odkaz ich, táto wagnerovská tradícia ich zbližovala a preto sa vlastne plečník ocitol v Prahe. Už na týchto jeho prácach na Pražskom hrade veľmi dobre vidno, do akej miery vlastne plečník vo svojom diele čerpal práve z antiky, ako bol úzko prepojený na ten grécko-rímsky alebo ľudsko-grécky odkaz a súvislosť, kultúrnu tradíciu mediteránu, z ktorej vlastne slovenská architektúra v podstate čerpala celé 20. storočie a som presvedčená o tom, že z nej vlastne čerpá až dodnes. Toto sú také jeho slávne vstupy na Pražskom hrade, slávna stĺpová sieť, všeobecne známa, keď budete mať možnosť ísť do Prahy, určite sa na to poďte pozrieť, stojí to za to. Dobre to ilustruje plečníkovú schopnosť vchádzať do existujúcej architektúry drobnými intervenciami, veľmi často nenápadnými, ktoré vždy súvisia s klasickým vokabulárom a dávajú súčasne tomu priestoru nejakú novú symboliku, práve vždy s odkazom na antické vzory. Jeho také možno ďalšie slavné dielo, ktoré ste asi viacerí mali možnosť v Prahe vidieť, je kostol Najsvätejšieho srdca Ježišovho na Pražských Vinohradoch. Dielo, ktoré vlastne vytvoril počas svojho pôsobenia v Prahe, ale ktoré dokončili v čase, keď už plečník v Prahe nebol, keď už bol angažovaný v Ljubljane. Jože Plečník, si dovolím tvrdiť, patrí vlastne najvýznamnejším európskym architektom 20. storočia a primerane tomu k nemu vlastne odkazuje, som už povedala, súčasná slovenská architektúra, ale vlastne primerane tomu sa mu aj dodnes venuje obrovské množstvo architektonicko-historických výskumov. Je to proste jedna naozaj z najdôležitejších osobností, ktorú stojí za to poznať. Takže keď narazíte na nejaké tituly, ktoré sa mu venujú, tak určite to stojí za to si prelistovať a prečítať si niečo o ňom. Takto vyzeral pán Jožo Plečník. Je to fotografia z jeho obdobia, keď pôsobil v Ljubljane. Do Ljubljany vlastne prišiel, by som povedala, aj preto, že sa mu nepodarilo získať primerané postavenie vlastne vo Viedni, kde vyštudoval. Totižto celá tá dobová architektonická scéna sa domnievala, že práve Jože Plečík by mal byť tým nasledovníkom Otta Wagnera v rámci rakúskeho vzdelávacieho systému, teda na Akadémii krásnych umení vo Viedni, ale keďže to bol Slovinec a nie celkom to voňalo vtedajšej administratíve rakúsko-uhorského vzdelávacieho systému, tak sa mu to vlastne nikdy nepodarilo. Napriek tomu mal v podstate, si myslím, alebo Slovinci mali vlastne šťastie, že sa mu to nepodarilo, lebo Plečík neostal vo Viedni, ale keď sa zakladala fakulta architektúry na Technickej univerzite v Ljubljane, tak ho kolega Ivan Húrnik, architekt, ktorý som už spomínal, pozval do Ljubljane, aby prišiel na túto inštitúciu vyučovať. A Jože Plečník je teda vlastne otcom zakladateľom fakulty architektúry univerzity v Ljubljane. Je to niečo, my sme to prirovnali k tomu, ako keď fakultu architektúry v Bratislave zakladal Emil Beluš, Vladimír Kačík a Emanuel Hruška. Je to rovnaký typ zakladateľskej osobnosti, aj keď vlastne generačne starší, pretože fakulta architektúry v Ljubljane bola založená ešte v 30. rokoch 20. storočia, na rozdiel od tej našej, ktorá je o vyše 10 rokov mladšia. Jože Plečík nielenže založil fakultu a bol vlastne prvým profesorom a najdôležitejšou osobnosťou, ktorá v podstate vychovala ďalšiu generáciu slovenských architektov, ale rozhodujúcim spôsobom vlastne ovplyvnil aj Ljubljanu a Slovensko vo všeobecnosti. Navrhol pre ljubljanské mestské priestory celý rád veľmi významných architektov, ktorí v podstate dodnes determinujú toto mesto. Tu len pár z nich, mestská tržnica na brehu rieky Ljubljanice, ktorá je vlastne v bezprostrednom centre, kde je celé toto rozsiahle krídlo, nadväzujúce na tzv. Trojitý most, ktorý tiež navrhol Jože Plečník. Je to veľmi v podstate jedna z najvýznamnejších verejných investícií, verejný priestor, mestský kryté trhovisko, zase s jasnými odkazmi na antiku, ale súčasne aj na tú lokálnu tradíciu.
Ďalšia taká významná stavba ústredný cintorino ľubľanský, tzv. Žale. Je to dielo, ktoré v podstate rovnako ako tú mestskú tržnicu začalo projektovať ešte pred druhou svetovou vojnou a dokončili sa vlastne už po vypuknutí vojny obidve tie diela, keď Plečník už vlastne stabilne žil v Ljubljane. Rovnako ako dokázal pracovať vlastne s tým antickým odkazom, ako pre neho klasicistická architektúra bola nekonečným zdrojom inšpirácie a ako vlastne nadväzoval týmto spôsobom možno až na nemecký klasicizmus šindelovského typu, tak rovnako bol vnímavý aj na lokálnu tradíciu. Podľa mňa úplne najkrajšie dokázal tieto dva inšpiračné zdroje sklbiť práve na budove Národnej univerzity knižnice v centre Ljubljany, ktorú takisto začal projektovať ešte v období medzi vojnami a v podstate dokončil v roku 1941 po vojne. A keď si všimnete, ide vlastne o veľkú verejnú stavbu, ktorá stojí v centre mesta a zaberá plochu v podstate celého mestského plochu. A fantastickým spôsobom v podstate v sebe spája charakteristické stavebné prvky ľubľanskej historickej architektúry. Myslím, že na tom obrázku vpravo je to vynikajúco vidieť, že tam máme nejaké odrazy alebo nejakú reflexiu renesancie a súčasne v podstate aktuálnu alebo vtedajšiu aktuálnu architektonický vokabulár. Súčasne Plečník nikdy nerezignuje na tú svoju antickú reč. Toto je nástupné schodisko v tejto knižnici. Ten ľavý obrázok je vlastne pocit, ako vás vstúpite do budovy, tak týmto tmavou, tmavým slávnostným schodiskom vystupujete na prvé poschodie, kde sa vám otvorí takáto nádherná stĺpová sieň, ktorú vidíte na pravej strane. Veľmi demokratický interiér, nadväzujúci alebo práve odkazujúci ku gréckej tradícii, jednoduchosť, striednosť a súčasne otvorenosť vo vzťahu verejnosti a potom z tohto priestoru sa vlastne dostávate do hlavnej študovne, do univerzitnej knižnice, ktorá je zase veľmi komorným, koncentrovaným, skrytým priestorom vedenia, kde sa nielenže hocikomu nedá dostať, pokiaľ nemáte preukaz patričnej univerzity, ale súčasne už keď tam ste, tak vám poskytuje naozaj maximálnu intimitu a v porovnaní z toho kamenného až etruského schodiska zrazu ste v prostredí obklopený drevom, veľmi, veľmi príjemnom a intimnom. To prosto vystihuje Plečníka. Verejnosť, súčasne práca s tradíciou, súčasne veľmi veľký dôraz na príjemné obytné prostredie. Ďalší architekt, ktorého som spomínala, vrátim sa k týmto potom takým charakteristickým vlastnostiam, vlastne, ktoré akoby ten Plečník svojou architektúrou formoval v tom slovinskom kontexte, vrácať aj pri tých neskôrších architektov. Spomínala som Ivana Burníka, architekt, ktorý vlastne možno nikdy nedosiahol takú obrovskú slávu v tom zmysle, že by postavil desiatky budov na území Slovenska, ale jeho veľmi dôležitý podiel bol práve v tom, že inicioval z nich fakulty architektúry a že dokázal vlastne pritiahnuť do Ljubljany v podstate svojho konkurenta, ktorým Jože Plečník bol, a vytvoril mu priestor na to, aby sa tam mohol realizovať, aby v podstate mohol presadiť to svoje nazeranie na architektúru. Je to o to zaujímavejšie, že keď si všimnete, akého názoru architektonického bol Burník, bolo to vlastne úplne iné videnie architektúry. Burník sa odvolával na ľudovú tradíciu slovinskú, podobne ako vlastne v Československu na začiatku alebo na prelome na začiatku 20. rokov a na konci rokov 10., keď sa pokúšal Pavel Janák alebo Jozef Gočár, keď sa pokúšali formovať československý národný slov, tak niečo podobné sa v tom istom čase paralelne odohrávalo aj v Slovinsku a Ivan Burník bol vlastne najdôležitejší reprezentant tohto úsilia. Táto budova sa zvykla v dobovej tlači nazývať najkrajšou stavbou v Ljubljane. Bola to čerpala jednak z folklórneho ornamentu, ale súčasne odkazovala aj na
na národné farby Slovincov, ktoré sú zhodou okolností také isté, ako sú naše národné farby, to znamená biela, modrá, červená. A možno pre niekoho, kto nie je až tak dôverne, nie sú možno tak dôverne známe tieto reálie, by si ľahko zamenil. Ľahko by si zamenil dielo Ivana Burníka, treba práve som spomínal Pavlom Janákom, keď si spomeniete na jeho krematórium alebo niektoré ďalšie stavby, tak naozaj sú si veľmi blízke. To, k tomu by som len dodala, že častokrát práve predstavitelia týchto národných slov sa domnievali, že budujú nejakú jedinečný typ architektúry, ale keď sa na to potom pozeráme spätne v nejakom širšom európskom trebárs kontexte, tak vidíte, že v rozličných kútoch Európy, v rozličných regiónoch paralelne vznikali architektonické diela v podstate s veľmi podobného vzhľadu a podobnej formy, napriek tomu, že chceli byť jedinečné a regionálne viazané. Burník však veľmi skoro sa s týmto svojim pokusom alebo s touto tendenciou rozlúčil a v podstate sa stal už ako nie veľmi projektujúci, skôr organizujúci architekt, veľkým podporovateľom funkcionalizmu, ktorý vlastne ponúkal ako alternatívu voči veľmi, veľmi silnej tradícii alebo silnému vyžarovaniu Jože Plečníka. Dokonca tvrdil, že sa vlastne funkcionalizmus nemá šancu v Slovensku nikdy presadiť, pretože Plečník so svojou antikizujúcou architektúrou je tak strašne silný a tak ovládol tú tamnejšiu scénu. Je to očividné. Keď si vezmete tento prvý najvyšší mrakodrap v nebotičníke, mrakodrap po slovensky, prvý mrakodrap vo vtedejšej Jugoslávii, lebo Slovensko bolo súčasťou Jugoslávie už v medzivojnovom období, a porovnáte ho napríklad s prvým mrakodrapom na území Československa, čo bol bratislavský Mandelák, tak ten rozdiel v tej architektonickej forme a v tom jazyku architektonickom je evidentný. Vladimír Šubic odkazuje stále na vlastne nejakú tú plečníkovskú architektonickú školu a vonkoncom sa nehlasí k nejakému jednoduchému funkcionalistickému či turistickému stvárneniu. Takže tá obava, že v Slovensku sa nikdy funkcionalizmus nepresadí, v dobovej diskusii bola možno oprávnená. On sa nakoniec síce vyskytol, ale ozaj sa nepresadil vo veľkej miery. Toto je v podstate jedna z mála takých vrcholných, alebo jedno z mála z vrcholných diel funkcionalizmu na území Slovenska. Ide o vilu pre pána Oblaka, diela Oblak, ktorá v podstate pracuje so všetkými piatimi bodmi korpusierovej architektúry, dokonca využíva aj architektonickú promenádu. Na druhej strane však treba povedať, že keby sme veľmi chceli, tak stále v nej nachádzame odozvy toho klasického alebo klasicistického, či už si pozrieme tento velikánsky vstupný portál v tvare oblúka, alebo si vezmeme celú tú kolonádu tej čelnej fasády, ktorá vlastne vzdialene opäť reaguje na antické vzory a na stĺporadia z antických chrámov alebo víl. Takže funkcionalizmus skôr ako nejaký možno marginálny jav. Berte to prosím, akože to je naozaj zrýchlim a nebudeme sa venovať všetkým funkcionalistickým dielam len pre ilustráciu, že asi aké bolo ich postavenie v vtedajšom Slovensku. Po druhej svetovej vojne bola situácia vo vtedajšom Slovensku alebo aj v Jugoslávii trošku odlišná ako treba v Československu. Možno si pamätáte, alebo asi ste si vedomi toho, že po krajinách východného bloku, či už hovoríme o Československu, Poľsku, Maďarsku, všade sa vlastne po druhej svetovej vojne mal tendenciu presadiť tzv. Socialistický realizmus, čo bola umelecká doktrína, ktorá pochádzala zo Sovietskeho zväzu a ktorá presadzovala návrat k tradičným architektonickým formám, ktoré by boli bližšie porozumeniu širokým más. A Jugoslávia bola vlastne jediná z týchto krajín, ktoré patrili svojím spôsobom, keď vždy veľmi s dištancom k tomu východnému socialistickému bloku, ktorá sa úplne vyhla k tomuto vplyvu stalinistickej architektúry.
bolo to určite aj kvôli osobnosti prezidenta Josipa Tita, ktorý vlastne vždy dával veľký dôraz na samostatnosť a autonómnosť Juhoslovanskej republiky. A zobrazilo sa to, alebo prejavilo sa to samozrejme aj v umení a v architektúre. Už na Expo v Bruseli v roku 1958 prezentovala sa Juhoslávia nádherným, proste skleneným pavilónom, subtilným, ktorý bol dokonalým reprezentantom medzinárodného štýlu. A rovnako vtedy aj vlastne na území Slovenska sa tento typ architektúry vo veľkom stával. Toto sú diela, teraz, ktoré vám ukážem, podľa mňa takého akože najvýraznejšieho reprezentanta tohto typu medzinárodného štýlu v Slovensku. Milan Mihalič, architekt, ktorý navrhol toto výstavné kongresové centrum, ale mal na svedomí napríklad aj túto kancelárskú budovu na okraji historického jadra v Ljubljane, ktorá dodnes vlastne v takomto stave sa nachádza. Keby sme hľadali nejaké paralely so Slovenskom, tak možno spomenúť Ivana Matušíka a jeho budovy ministerstiev na Špitalskej ulici, alebo by sme mohli spomenúť administratívnu budovu, dnes sídlo okresného, čo to je okresný výbor, okresného úradu v Považskej Bystrici. A našli by sme ešte ďalšie také paralely, sklenené fasády, ambiciózne konštrukcie, prosto to, čo do architektúry kedysi na začiatku 50. rokov priniesol Mislav Verole. Ale súčasne sa v Slovensku presadzoval samozrejme aj druhý spôsob, alebo druhý trend charakteristický pre architektúru druhej polovice 20. storočia, brutalizmus alebo takáto monumentálno-masívna architektúra, ktorá pracovala vlastne s architektonickou formou ako so sochárským nejakým objemom. Mihalič bol síce určite dôležitý a významný slovenský architekt, ale neovplyvnil to myslenie slovenských architektov takým spôsobom, ako sa to podarilo Jože Plečníkovi, alebo ako sa to podarilo o niekoľko generácií, alebo o generáciu mladšieho architektovi Edvardovi Ravnikárovi. Edvard Ravnikár, by som povedala, tak ako v tom oblaučikovom diagrame sme naznačili, tak Edvard Ravnikár bol druhým pilierom architektonického myslenia v Slovensku. Na scénu vlastne nastúpil po druhej svetovej vojne v 50. rokoch. Možno z tých jeho úvodných diel, čo ho súčasne spája s predchodcom Jože Plečníkom, je jeho návrh na cintorín talianského koncentračného tábora na ostrove Rab. Dielo, ktoré opäť veľmi silne odkazuje k antickej tradícii, odkazuje na to, alebo čerpa z toho, akým spôsobom vlastne Gréci narábali s krajinou, s priestorom, využíva podobné prvky, ale aj komponovanie krajiny. Veľmi striedmo a nenápadne vstupoval do tohto mediterálneho prostredia. Myslím si, že keby býval Christian Norbert Schulz, keby písal svoj genius, hoci poznal lepšie Ravnikára, tak by určite uviedol týmto jeho tvorbu ako dokonalý príklad klasickej krajiny alebo architektúry, ktorá reflektuje klasickú mediterálnu krajinu. Tu ešte pár obrázkov, ako vyzerá vlastne v súčasnosti toto pamätné miesto. Nie je to klasický pamätník, to je ďalšia zaujímavosť, že ani Plečník a vlastne ani Ravnikár, keď sa dostali k takýmto spomienkovým úlohám architektonickým, tak vlastne nebudovali pamätníky v tom pravom slova zmysle, to znamená podstavec a nejaká socha, ale vždy išlo o uchopenie miesta, o stvárnenie priestoru, vlastne o vytváranie nejakého landscapingu. A toto je presne aj príklad vlastne tohto miesta, alebo pripomienky tohto koncentračného tábora, že ani sochu tam nenájdete. Je to v podstate architektúra par excellence. Asi najvýznamnejšie. No, musíte si to sami nejako vyhodnotiť, že čo a ako, ale
Je asi nemožné to proste zoptimalizovať ten robot tak, aby ho vyhovoval všetkým a tak ďalej. Prepáčte, pánu Lácu, už sa nám... Prepáčte, vám pripojil. To bola pozor teraz poznámka, neviem, či pre všetkých, alebo niekto sa pripojil s duchom, tak keď budete takí láskaví, keď to chcete adresovať všetkým, tak skúste predtým dať nejak najavo, že to má byť vstup všetkým. A keď to bol omyl, tak bojím sa, že to bol omyl. Prosím, dávajte pozor na to, aby sme nemiatli verejnosť rôznymi intimnými rozhovormi, ktoré sa netýkajú všetkých. Dobre, ale vráťme sa naspäť k Ravnikárovi. Charakteristický pre jeho architektonický prejav a pre vlastne jeho názor na tvorbu je skôr to neskôršie obdobie, keď sa čoraz viacej priklonil vlastne k európskemu brutalizmu. Bol veľkým propagátorom tohto typu architektúry v celkovom slovenskom kontexte, jednak ako samozrejme učiteľ na škole architektúry, ale aj ako tvorivý architekt propagoval aj škandinávskú architektúru v tom období 60. 70. rokov, nakoniec presne ako aj v Československu sa práve škandinávská architektúra tešila veľké obľúbe. Mne sa však zdá, že oveľa viac ako Škandinávci vlastne ho ovplyvnila britská, alebo architektúra britského brutalizmu. Dobrým príkladom je aj toto námestie republiky, ale aj jeho neskôršie diela. Námestie republiky možno by sme mohli porovnať aj s tvorbou Ivana Matušíka, už som ho tu spomínala v kontexte slovenskej architektúry, keď si spomeniete na jeho spôsob stvárnenia centra mesta, jednak Bratislavy, jednak hotelky, obchodný dom Prior a následne výškové budovy ministerstiev, tak svojím spôsobom táto koncepcia, ktorú Edvard Ravnikár predviedol v centre Ljubljany, je veľmi podobná. Takisto veľké monumentálne budovy, administratívy, divadla a obchodného centra v bezprostrednom kontakte s historickou zástavbou, všetky tie diela obložené drahými kameňmi z proste monumentálnych rozmerov, aj čo sa týka toho celkového terénneho priestoru, má veľké rozmery z jedného materiálu je vytvorený a naozaj vytvára veľký kontrast vo vzťahu k drobnej štruktúre historické Ljubljany. Dobre to vidno na tomto obrázku, kde vlastne krásny kontrast medzi starou architektúrou a týmito novými superštruktúrami. A súčasne z tohto už možno cítite, že prečo som si vybrala v podstate plečníka a Ravnikára, lebo oni predstavujú také najväčšie napätie, aspoň podľa mňa najväčšie napätie vo vnútri toho architektonického diskurzu slovenského. Jedna silný odkaz klasicizmu a súčasne neustále experimentovanie s architektonickým objemom, konštrukciou a ohmatávanie takých tých hraníc toho, čo ešte architektúra môže v priestore urobiť, či už veľkosťou alebo nejakými superštruktúrami. Toto kúsok od námestia republiky sa nachádza tento bytový komplex, je to tiež dielo Ivana Vúdnika zo 70. rokov, kde opäť, keď si spomeniete na ten príklad, že je tam silný vzťah k Britom, tak ja neviem, komplex Barbicany alebo nejaké ďalšie zložité komplexné stavby priestorovo zložité, ale aj formálne zložité z toho obdobia, keď by sme tieto paralely mohli vo vzťahu k Ravnikárovi stiahnuť. Toto je asi najspektakulárnejšie dielo krajine, je také rekreačné alebo také malé kultúrne mestečko nedaleko jazera Bleda a toto je jeden z hotelov tamojších, ktoré Ravnikár navrhol presne v tom svojom brutalistickom, možno regionalistickom duchu. To sú nejaké interiéry z toho istá paralela, zase by sa dala nájsť medzi treba s si niektorí z vás spomínajú na interiéry slovenského rozhlasu zložité priestory, kde v podstate tá budova ako taká je vlastne mestom v meste, alebo je nejakou superštruktúrou so zložitým vnútorne komponovaným prieste.
zápletky a podobne. Takže táto, práve táto architektúra v druhej polovici 20. storočia vlastne v súčasnosti sa teší obrovskej obľúbe aj v takom medzinárodnom architektonickom diskurze. Nebudem teraz preklikávať na túto stránku, ktorá sa tu dá otvoriť. Je to stránka výstavy, ktorá bola minulý rok v MoMA v New Yorku, Múzeum moderného umenia v New Yorku. Výstava, ktorá vlastne mapovala architektúru bývalej Jugoslávie v druhej polovici 20. storočia. Vidíte, že práve na jednom z týchto reklamných alebo tých PR fotiek MoMA je budova Milana Michaliča, administratívna budova v centra Ljubljany. Tu je koniec koncov aj jej model s ambicióznou konštrukčnou aj materiálovou stránkou dobre viditeľnou. Keď budete mať čas, určite zajdite na tú stránku, dá sa tam vidieť výstava, dá sa tam čítať zaujímavé texty. A vyšiel k tomu krásny katalóg a v podstate dobre ukazuje táto výstava aj to, do akej miery vlastne slovenská architektúra nevyhnutne prepojená s architektúrou bývalej Jugoslávie. Je mylné sa nazdávať, že vývoj slovenskej architektúry nebol ovplyvnený týmto spojenectvom. Je to isté, ako keby sme rozprávali o slovenskej architektúre 20. storočia a tvárili by sme sa, že nebola súčasťou československej architektúry. Slovenci na to boli veľmi podobne. Hlavným mestom Jugoslávie bol Belehrad, mesto, ktoré leží v Srbsku. V podstate jeho dominantné postavenie ako keby dávalo Slovincov a Ljubljanu až na druhú koľaj, ale súčasne by som povedala, že to nebolo celkom tak, lebo slovenskí architekti sa samozrejme presadili aj pri federálnych zákazkách, to znamená stavali rovnako v Belehrade ako na pobreží Chorvátska alebo aj v Černej hore. A súčasne vlastne ten názor toho silného medzinárodného brutalisticko-technokratického alebo monumentálneho v podstate rezonovalo všetkých týchto architektov, či už to boli Srbi, Slovenci, Chorváti alebo Černomorci. V tejto súvislosti odporúčam okrem stránky tejto krásnej výstavy si pozrieť napríklad teraz nedávno, ešte neviem, či je inštalovaná tá výstava, už ju rozobrali, ktorú mala fotografka takže v Bratislave a je srbského pôvodu Olja Triaška Stefanovič. Bratstvo a jednota výstava v Mirbachovom paláci, kde vlastne fotograficky mapuje v podstate históriu Jugoslávie. Jednak prostredníctvom pamätníkov slavného architekta a mysliteľa Bogdana Bogdanoviča, ale aj prostredníctvom ostatných verejných stavieb, kde možno zahliadniť aj niektoré z architektov, ktoré sme si tu dnes ukázali. Aby som sa dostala z tých dejín trošku viac do súčasnosti, po roku 1989, keď sa začal vlastne rúcať bývalý Ostblok alebo bývalý Východný blok, sa Slovensko osamostatnilo rovnako ako Slovensko, stalo sa samostatnou republikou a v podstate by som povedala, že z tých nástupnických štátov najrychlejšie vlastne sa architektonická diskusia dostala do takého celoeurópskeho medzinárodného kontextu. A okamžite začala vlastne bodovať vo veľkých medzinárodných prehliadkach a vlastne potvrdila sa v takom vysokom v tej svojej super kvalite, akú predstavila kedysi už Jože Plečný. Toto je vlastne dielo, ktoré ako prvé zarezonovalo v Európskej cene architektúry Miss van der Rohe Award. V 48. roku sa ocitlo na shortliste. To sú tie vybrané diela spomedzi nominácií. Je o zdravotnú školu v Ljubljane, ktoré autorom je práve jeden z architektov, ktorí budú prezentovať sa aj v rámci našej série, dokonca už nie budúci pondelok, Jurij Kober. Jurij Kober, rovnako ako ďalší tí architekti, ktoré budem teraz ukazovať, patrí ku generácii, ktorá začínala svoju kariéru ešte v časoch Jugoslávie a ako samozrejme v tých projektových ústavoch, tak ako to bolo aj v Československu, ale vlastne krátko po 89. zakladala vlastné ateliéry a v podstate sa presadila aj vďaka tomu, že Slovensko
najviac zo všetkých týchto bývalých komunistických krajín dokázalo investovať do architektúry, do verejných stavieb a do bývania. Asi v žiadnej inej krajine bývalého komunistického bloku sa nepostavilo toľko škôl, toľko múzeí, galérií, verejných priestorov, to znamená infraštruktúra typu mosty, úpravy, riek, námestia, podobne ako to bolo práve v Slovensku v 90. a 10. roku 21. storočia. Vlastne až do krízy v 2008. roku boli Slovenci absolútne mocnosťou architektonickou v tomto stredo-východo-európskom bloku. Z tej generácie, ktorá robila tie svoje prvé pokusy ešte za socialistické Jugoslávie, spomeniť ďalej Janeza Koželia, takisto architekt z Ľubľany. Všetci naši títo architekti, ktorých spomínam a ktorí sú ešte stále tvoriví, pôsobia alebo pôsobili na fakulte architektúry v Ľubľane. Slovinci majú tú výhodu alebo nevýhodu, že majú len jednu fakultu architektúry a v podstate každý architekt, ktorý potom na tej scéne niečo znamená, tak tam buď pôsobil alebo pôsobí ako profesor, čo tiež predstavuje obrovskú koncentráciu tej architektonickej diskusie, ktorá samozrejme potom plodí veľmi vysokú kvalitu. Janez Kožel bol ináč aj námestník primátora Ľubľany, takže vlastne istá paralela medzi našim Matušom Valom a Janezom Koželom a jeho vplyvom na Ľubľanu sa tiež dá vytvoriť. Vráťme sa ale k Jurimu Kobe. Juri Kobe bude našim prvým hostom budúci týždeň. Ako som už spomínala, je to generácia architektov, ako keby som ich prirovnala k našim ikonickým profesorom na našej fakulte, Pálovi Páňkovi a Martinovi Kusemu, rovnako starí páni, ktorí vlastne, ako som povedala, predstavujú tie najväčšie autority na súčasnej scéne, či už teda v Slovensku alebo na Slovensku. Nie náhodou je Juri Kobe práve aj autorom obnovy a prestavby Národného divadla v Slovinského, tiež istá paralela s Musíma Paňakom. Toto je jeho jedna z takých tých najväčších zákazok. Juri Kobe som si ho dovolila na tých oblačnom diagrame zaradiť k nejakým nasledovníkom Jože Plečníka, pretože si myslím, že takým tým kľúčovou myšlienkou jeho tvorby je obrovský rešpekt k prostrediu, k tradícii a súčasne neustále pripomínanie toho antického pôvodu slovenskej architektonickej tradície, na ktorom si myslím, že si táto generácia veľmi zakladá, alebo teda Jurinko, si na určite zaklada aj to vidno na jeho dielach, ktoré sú striedme, ktoré majú v sebe veľkú pokoru, ale súčasne sú priestorovo zaujímavé, až experimentálne by sa dalo povedať, ako to bolo vidno trebárs na tejto strednej zdravotníckej škole. A ešte jeden faktor je veľmi dôležitý, že všetky tieto diela vlastne vždy ponúkajú akúsi pridanú hodnotu, že nikdy to nie sú uzavreté budovy, ktoré by verejnosť mohla ohmatávať a pozerávať alebo pozerať iba zvonku, ale vlastne vždy majú ambíciu vtiahnuť verejnosť do svojho vnútra, poskytnúť niečo navyše tým, ktorí budú bezprostredne neužívajú. Či už to bolo v tomto divadle, alebo pri zákazkách, ktoré sú vyslovene spojené s verejným priestorom, ako je úprava nábrežia rieky Ľubľanica. Ľubľane je veľký projekt, na ktorom sa podielali viacerí architekti, a toto je práve práca Juriho Kobeho. Je to vlastne nedaleko parku Špic, kde sa v podstate zlieva Ľubľanica so svojím ramenom a vytvára také veľmi zaujímavé prostredie. Toto je takisto niečo, čo je, ako som už spomenula, že Slovinci naozaj investovali veľké prostriedky do verejných stavieb a investovali veľké prostriedky do úpravy verejných priestorov. A je to opäť tradícia, ktorá sa ťahne naozaj od začiatku 20. storočia, keď Plečník má možnosť takým výrazným spôsobom vstupovať do Ľubľany, do jej verejných priestorov, tak dnes je to zase
pokračovaní týchto veľkých architektov, ktorí dostávajú príležitosť na to, aby mohli mesto, hlavne mesto Slovenska, takýmto spôsobom zveľaďovať. Takže o tom vám určite viacej povie Juri Kobe na svojej prednáške. Ďalšou našou hostkou nasledujúcou po Juri bude Maruša Zorec, ktorá reprezentuje už mladšiu generáciu, strednú generáciu slovenskej architektúry. Jej vzťah k Plečníkovi je, by som povedala, priam fyzicky a bytostný, pretože je autorkou obnovy Plečníkovho domu, v ktorom strávil polovicu svojho života, keď pôsobil v Ljubljane. Ako vidíte na týchto obrázkoch, toto je to pôvodná budova, je interiér, kde je momentálne expozícia Plečníkovho diela. A v tej ďalšej časti je vlastne také múzeum, kde sú zachované plečníkovské priestory, tak ako ich veľký architekt užíval. Maruša Zorec, tiež som si ju dovolila zaradiť v rámci toho oblúčkového diagramu práve k línii, alebo k zhluku architektov, ktorí veľmi ctia antickú tradíciu a sú a predstavujú taký bol tej architektonickej striednosti. Maruša, jednak to vidno na tej obnove, ale aj na jej ostatných dielach. Nebudem ich veľa ukazovať, pretože ich všetky uvidíte v jej vlastnej interpretácii. Toto je jedna z verejných zákazok, ktoré väčšinou cez verejné súťaže títo architekti získali. Tak to je krásna stredná škola v malom mestečku Rávne na Koroške. Z roku 2014 ospravedlňujem sa to upadla nula. Takisto, keď sme spomínali vo vzťahu k Plečníkovi, že ako bola vždy dôležitá jeho spôsob, akým komponoval vlastne priestor, akým viedol návštevníka po svojej architektúre, tak to vidíte, že nad tým spôsobom dokážu interpretovať aj v súčasnej architektúre, napríklad na týchto veciach. Taká dôležitá vec v súvislosti s Marušou, nie je to úplne bežné, aby sa architektom z toho našlo, musím povedať, stredovýchodu európskeho regiónu darilo zarezonovať na bienále architektúry v Benátkach. Maruša Zorec bola pozvaná kurátorkami benátskeho bienále v roku 2018, aby tam vytvorila svoju expozíciu v rámci Quartier. Toto je jej inštalácia, ktorú nazvala Free Space, a je to vlastne jej interpretácia slovenskej architektonickej tradície a jej vlastnej tvorby alebo komunikácie tej tradície s vlastnou tvorbou. Tie otlačky, materiály, toto, čo vidíte, tak to sú vlastne dôležité architektonické diela, ktoré v minulosti, ktoré v podstate týmto otlačkom, ako keby si tie otlačky symbolizujú, že ako sú hlboko tie diela vlastne zakorenené mysli každého architekta, ako predstavujú vlastne stabilnú referenciu, ktoré sa v podstate stále vraciate, aj keď tvoríte tie svoju aktuálnu tvorbu, aktuálnu architektonickú výpoveď. Maruša Zorec, myslím si, že je nielen výborná architektka, ale aj mysliteľka architektúry, stojí za to si prečítaný text, ktorý treba sprevádzať túto výstavu a jej výpoveď alebo komentovanie vlastne tvorivého architektonického procesu. Myslím, že sa máme na čo tešiť v rámci jej prezentácie. Ďalší architekt, predstaviteľ tej strednej generácie, Juri Sadar z ateliéru Sadar a Pluga. Sú to architekti, ktorí pre mňa skôr reprezentujú pokračovanie tej burníkovskej tradície, toho monumentálneho, ambiciózneho, aj konštrukčne, aj výrazovo premyšľania architektúry. Takisto nositeľia ceny, ale jedni z shortlisted v rámci Miss van der Rohe, ale ináč je to neuveriteľné, ale žiadne krajine bývalého Osborne sa nepodarilo inkasovať toľko shortlisted works v rámci Miss van der Rohe ceny ako práve Slovincom. V podstate podobujú úplne pravidelne a čo ma veľmi teší, že vlastne skoro všetci tí naši architekti, ktorí budú tento semester prezentovať medzi shortlisty dostali, takže je to naozaj absolútna európska architektonická špička. Toto je dielo, ktorým sa Sadar a Pluga vlastne
presadili na európskej scéne. Dnes sú v podstate európskym ateliérom, ktorý tvorí vo všetkých možných mestách krížom cez Európu. Táto ich obchodná priemyselná komora bola vlastne veľmi ambicióznou výpovedou priestorovou zložitú. Vlastne taká, taký by som povedala, hybrid kontajnerovej architektúry a nejakého jemného skeletíku, veľmi úspešný, kde toto sa častokrát bude objavovať v rôznych variáciách tej architektúre, ktorú budeme tento semester vidieť. Kombinácia vnútorných, interných, neprístupných priestorov, ktoré sa nejakým spôsobom navonok prejavujú, a priestory, ktoré sú verejnosti prístupné, ktoré v tom jednoduchom gride dostávajú iný výraz a vlastne ponúkajú navonok už hneď tú pridanú hodnotu pre verejnosť. Keď som hovorila o tom, že títo Sadar a Fugas majú bližšie možno k vodníkovi, či bližšie k Rávnikárovi, toto dobre dokazuje aj jedno z takých, by som povedala, organickejších prác, ako je toto športové centrum v Ľubľane, rozsiahly areál v futbalovom štadióne, toto je vlastne krytá hala, kde skúšajú pracovať s organickými tvarmi a s iným spôsobom navrhovania architektúry, ako sú tie ortogonálne schémy vychádzajúce práve z antickej tradície, takže istý naprotivok voči tomu, čo možno predstavuje tá plečníkovská tradícia. Ďalšia z našich prezentujúcich, Lena Krušec, Krušec architekti, tých som si dovolila zaradiť práve k tým skôr takým antiku rešpektujúcim alebo klasicistický odkaz rešpektujúcim architektom. Tu je tvorivá dvojica manželia, ktorí vlastne takisto ako vlastne všetci títo architekti v podstate už dneska predstavujú európsku architektúru aj nielen slovenskú. Toto je jedno z takých, by som povedala, diel, ktorý dobre rezonuje ten odkaz na tú klasickú tradíciu a na tú klasickú krajinu mediteránu, ktorú vlastne cítime krížom Lečník, Rávnikár. Všetci sa v podstate s tým nejakým spôsobom vysporiadávajú. Dielo, za ktoré dostali, alebo kde sa dostali na shortlist aj Krušec architekti, je to otvorené trhovisko, kryté trhovisko v centre mesta Celie. Dokonalá podľa mňa organizácia toho verejného priestoru s adaptibilným využitím, ktoré vlastne ponúka možnosti nejakým spôsobom užívať verejný priestor nielen formou trhoviska, ale formou iných podujatí. Opäť je to rozvíjanie vlastne klasickej tradície, lebo v každom mediteránnom meste v strede stojí nejaká buď rybárnica alebo nejaká trgovnica, ktorá vlastne predstavuje nielen miesto, kde sa odohráva výmena tovarov alebo nákup a predaj, ale kde sa vlastne stretajú ľudia, kde prichádzajú na kávu, kde prichádzajú na to, aby viedli nejaký komunitný život a tento typologický druh je vlastne bytostne spätý so Stredomorím a toto je, si myslím, jeho nádherné aktuálne prerozprávanie práve od architektov Krušec. Architekti Krušec navrhovali vlastne pre Bratislavu, nie sú jediní z tejto našej skupiny, ale ich dielo je zatiaľ asi najviac hotové a najviac obdivované. Lokál architekt boli Sadovský a toto je ich obytný komplex pri Mýte. Ďalší z našich prezentujúcich, Váza Perovič z ateliéru Bevk Perovič, takisto architekti európskeho formátu a rovnako nielen shortlisty dala, oni sú dokonca nositelia európskej ceny za architektúru z roku 2007, ktorú dostali ako Promising Young Architects, to znamená ako prísľub významný alebo ako nastupujúca architektonická generácia v 2007 roku za opäť verejnú investíciu budovu matematicko-fyzikálna fakulta v Ľubľane. Keď som ich zaradila skôr k tej klasické, alebo k tomu rozvíjaniu klasickej tradície,
vidíte ten jednoduchý poriadok a súčasne za to zdanlivou jednoduchosťou sa skrýva v podstate zložitý priestor, ktorý zase naonok jasne deklaruje, ktoré priestory sú prístupné verejnosti a užívané verejne, a ktoré sú uzavreté a užívané iba tými, ktorí v budove pracujú. Perovič mali tú možnosť, že mohli zasiahnuť aj do diela veľkého učiteľa Edvarda Rádnikára, toto je vlastne ich práca s Múzeom moderného umenia v Ljubljane, ktoré rekonštruovali, bolo to dielo zo začiatku tvorivej kariéry Edvarda Rádnikára a ten určite vám o tom porozpráva Vaza Perovič viacej, ale myslím si, že je to nádherný príklad, ako sa tam vystúpať v dedičstvu architektonickom. 50 rokov bez nejakého, bez úzkostlivej bázne a súčasne s tým rešpektom. No a ich najnovšie dielo, ktoré si myslím, že zase má zarobené na aspoň shortlisting v rámci ceny Mistran de Rohe Award, Islamské náboženské kultúrne centrum v Ljubljane, tento rok dokončené a otvorené, k tomu by som povedala len toľko, že už to, že v bývalej socialistickej republike postavili islamské kultúrne centrum, tam jasne ukazuje, že kde sa asi nachádza slovenská spoločnosť. Neviem si celkom dobre predstaviť, že by také niečo niekto vybudoval v Bratislave ešte v takejto vynikajúcej architektúre. Tak to len namargo toho, že prečo vlastne máme tento rok Slovincov a čo všetko sa môžeme od nich učiť, okrem toho, že ako sa stavajú svoje architektonické tradície, ako z nich čerpať a ako túto tradíciu transformovať na súčasné podmienky, aby bola stále príťažlivá a pritom aby bola vlastne zaujímavá aj pre medzinárodnú publiku. Váza Perovič projektujú aj do Bratislavy, toto je ich projekt pre Južné mesto. Myslím, že onedlho budeme vidieť výsledok, určite nám o tom vás zapovie viacej, keď budeme mať prednášku v rámci našej série. Je to úplne na konci Petr Želky. Ďalšia hostka, už vlastne posledná z tejto našej dohoročnej plejady, Špela Videčník z ateliéru Office, ktorý tvoria vlastne dvaja zakladatelia, Špela a Rok Oman. Obaja, som povedala asi zo všetkých, v súčasnosti najskloňovanejší slovenský architekt v medzinárodnom kontexte, lebo nie asi úplne bežné, aby niekto prednášal naraz na fakulte architektúry v Ljubljane, na Harvarde a na v Londýne na škole architektúry, no a to už veľa Videčník aj rok od nás vlastne robia už druhý alebo tretí akademický rok, takže ďalšia veľká hviezda. Veľká hviezda je vôbec aj ateliér Office. Myslím si, že sú presne reprezentanti tradície tej radnikárovskej popierajúce alebo vyzývajúce tú prísnosť antickú. Zaoberajú sa aj pohyblivými architektonickými formami, počítačovým navrhovaním. Nie je im cudzia rôzna konštrukčná zložitosť a priestorové experimenty. Ako vidno trebárs aj na tomto futbalovom štadióne v Maribore, práve na základe tejto zákazky dostali nedávno, alebo teda postavili nedávno štadión aj v Bielorusku, určite vám o tom Špela povie viacej. Ich horské kultúrne rezonovali jednak v rámci Piranie z jeho avar, čo je cena za alpsko-adriatickú architektúru, ale tešia sa obľúba aj v architektonických časopisoch, určite ste už na to narazili. Experimentálne stavanie vo vysokohorskom prostredí slovenských Alp. A samozrejme, ich asi najslavnejší taký svetový projekt je tento študentský domov alebo študentské apartmány v Paríži, tzv. Basket apartments, basket, ako keby basketbol, tu máte sieťovinu natiahnutú na zadnej fasáde a toto je rozpohybovaná fasáda smerom hlavnej ulici. Ja si myslím si, že je obľúbený Špelin projekt, o ktorom budete vidieť úplne všetko a je to projekt, ktorý vlastne katapultoval do tej medzinárodnej architektonickej smotanky
je to víťazstvo, projekt realizovaný na základe víťazstva v medzinárodnej súťaži. Toto ešte ako na pripomenutie, toto dielko neveľké v strede ničoho by sa dalo povedať. Dedinka Vitanie je naozaj v strede ničoho, keď sme sa tam pokúšali v rámci jednej dovolenkovej cesty trafiť, tak to trvalo naozaj veľmi, veľmi dlho, keď sme sa vymotali rôznymi maličkými cestičkami medzi krávy, ovce, kozy a všetko možné a nakoniec sme pristali pri takomto úfe. Prečo to ukazujem? Ukazujem to preto, že to vynikajúco podľa mňa symbolizuje alebo zosobňuje to, čo je slovenská architektúra schopná, alebo prečo je taká vynikajúca. Jednak preto, že dokáže vyťažiť z nejakého miestneho kontextu, že dokáže vyťahnuť v strede ničoho nejaký zlomok tradície, ktorý dokáže potom dostať do európskeho kontextu a vďaka nejakému miestnemu rodákovi alebo nejakej miestnej udalosti dokáže ponúknuť niečo, ako je kultúrne centrum európskych vesmírnych technológií, čo je vlastne absurdné, ale v podstate ide o priestor, kde sa prezentuje kultúra, ktorá je ovplyvnená vlastne vesmírnymi technológiami, teda veľmi ambiciózna záležitosť, tomu zodpovedá aj tá architektúra. A súčasne, čo je veľmi charakteristické, čo tú slovenskú scénu dobre postihuje, je to spojenie tých vlastne troch alebo štyroch architektonických ofisov, ktoré dokázali spolupracovať na tej zákazke. Je to ozaj nepredstaviteľné a hovorím to o tom, ako je tá scéna napriek tomu, že každý je samozrejme ambiciózny sám za seba, ako vedie sa v podstate spojiť a keď je treba sa presadiť alebo keď je treba presadiť nejakú dobrú vec. To je tiež niečo, z čoho by sme sa určite mali učiť a čerpať z toho inšpiráciu. Aj toto je spôsob, ako sa dajú míňať peniaze z európskych fondov veľmi, veľmi úspešne a zmysluplne. Na záver ešte niekoľko impulzov, ktoré by vám mohli pomôcť k tomu, aby ste spoznali slovenskú architektúru alebo vytvorili si nejaký rámec pre porozumenie toho, čo tu budeme, o čom tu budeme celý semester hovoriť. Toto je vynikajúca stránka sprievodcu po slovenskej architektúre. Tak sa tam skúsim sa tam prekliknúť, dúfam, že to neskolabuje. Je to výborná vec, tu akorát vidíte to Múzeum modernej architektúry od Edvarda Ramikara, ale vieme tu, dá sa celkom ľahko tam hľadať, môžete si vybrať, aký chcete typ architektúry, alebo akého chcete, čo ja viem, autora a podľa toho môžete si navoliť, neviem, chceme sa pozrieť na tak vezmeme, to je nejaký tradicionalista, to sa vám nebude až tak páčiť, ale pozrieme si treba z toho už spomínaného Ravnikára, tu sa zobrazia všetky diela a môžete si pekne chodiť a pozerať, čo všetko tento slavný architektúra, bo naozaj veľmi dobre urobený. Prostriedok na zoznamovanie sa so slovenskou architektúrou. Ďalšie také dôležité, podľa mňa, kontaktné body sú poprvé je to, to nebudeme tam chodiť, poprvé je to architektov bilten, čo je najstarší slovenský časopis o architektúre, toto je jeho stránka, keď si na to potom kliknete v rámci PDF, ktoré je tam k dispozícii, tak tam uvidíte témy autorov diela, ktoré rezonujú v slovenskej architektonickej diskusii. Ďalšia dôležitá vec, tzv. Pyramízy alert, je to cena za architektúru, veľmi charakteristické zase pre Slovencov, že majú vždy ambíciu osloviť vlastne širšiu scénu, nielen svoju Slovensku, asi aj preto, že sú tak maličká krajina, ale európsku. Pyramízy alert je cena, ktorá sa udeľuje za architektúru v tzv. Alpsko-adriatickom regióne, týka sa Slovenska, celých vlastne všetkých štátov bývalej Jugoslávie, ale aj Rakúska, Talianska, ale aj Slovenska. Niekoľkokrát sme, ale teda pravidelne tam sú nominované aj slovenské práce, dokonca sme sa tam dočkali aj ocenenia, konkrétne to bol rodinný dom v Černošiciach od architektov Studeného a Kopeckého a myslím, že ešte aj
viackrát sme tam rezonovali s nejakou architektúrou. Opäť odporúčam kliknúť si na to, sú tam veľmi pekné jednak série tých architektúr, ktoré súťažili, ale sú tam aj k dispozícii rozhovory s architektmi a podobne. No a posledná stránka, je to magazín Piranesi, tam si kliknem, lebo to stojí za to, si myslím. Je to, nazývajú to, že prvý stredoeurópsky architektonický časopis, vychádza v slovenčine aj v angličtine a nájdete tu okrem prehliadky a naozaj, že reflexie dobrých slovinských architektov a realizácií, tak tu nájdete aj recenzie z výstavy v New Yorkskej, ktorú som spomínala, ale nájdete tu aj prosto reflexie súčasnej architektúry celoeurópskej, nielen slovinskej. Vidíte tu v tom, takto scrollujem. Takže toto určite odporúčam, keby ste nevedeli, ktorú stránku si máte ráno kliknúť ku káve, tak skúste niektorú z týchto troch. No a na záver už len prehľad z toho, čo nás teda čaká. Už sme to spomínali minule, máte to aj na stránku, ale aj v uložené v rámci Classroomu Jurinkové, už budúci týždeň, nasledujúci týždeň, Maruša Zorec, potom s miernou prestávkou na dní architektúry a dizajnu, ktoré sú v Bratislave, nastupuje Juri Sadar, Lena Krušec, Váza Perovča, Špela Idečník. Tak dúfam, že sa nám tu bude dobre tento semester dariť.